Ahojte, zdraví vás Marcelino a viem, že niektorí hovoria, na úvod sme tu The Binding of Isaac a kde som skončil. No. Viem, že niektorí hovoria, že keď hovorí Marcelino je to trapné. Možno, ale ja takto vždy budem. Budeme natáčať už len Isaaca, lebo to sa mi jediné chce hrať a už som konečne dokázal vyhrať celú hru a dokonca som sa dostal aj proti Diablovi. Nebudeme mať hudbu, nebudeme mať nič, proste len tak na oddych, aby ste počuli len mňa, nepočuli hudbu ani tak. Keď počujete nejaké zvuky, tak aspoň máte niečo. Ale snáď som to nastavil tak, aby sme nič nepočuli. Toto video, neviem aké dlhé bude, ale urobím ho kratšie a keď tak natočím za ním ešte jedno video, aby si to mali. Táto ruka slúži na to, že všetky normálne šedé truhly premení na červené. Takže to je podľa mňa na prd. Natáčať už možno s nikým nebudem. Nemyslím si to. Proste budeme takto sami so sebou. Možno nejaký host príde a naše videá budú tak maximálne 7 až 10 minútové. Takto to bude a budem ich vydávať častejšie. Možno príde aj sám dementný Loki, ale tak nebudem na ňo nadávať, no. Furt je to kamarát, ale no, on je taký divný. Nebudeme ho súdiť. Možno s nami zase bude natáčať náš Vesko alebo Kubík. Kubíka poznáte, tak on možno s nami bude natáčať, ale on s nami bude natáčať tak, že možno raz za mesiac ani ne. Tak teraz som sa tak rozhodol, že aby sme sa tak nenudili, tak aspoň si to tu takto oživíme Isaacom. Strašne dlho viem, že nebolo to video, ale čo sa dá robiť? Mučenie. Viem, že sú tu už nejakí vynikajterí, ktorí ma vedia rozhádzať a tak, ale ja sa nedám, mne je jedno. Oni nech si hovoria, čo chcú, ja si natáčam pre seba a pre vás. Tak neviem, čo akože hovoria, alebo tak. Možno to bude také suché, lebo teraz nejsem v škole, som chorý, mal som hnačku, viete. Tlačenku. A celkovo mi bolo blbo, tak som teraz doma a natáčam. Vy tu so mnou aj niekto teraz bol, možno po škole, takže ešte dnes natočím z Minecraftu. Bude premiéra z Minecraftu. Tak aspoň budete mať. Aspoň keď ste to chceli, tak vám to doprajem. No viem, že ste to nechceli alebo tak, ale viem, že ma pozerajú len zatiaľ moji spolužiaci a každý má zlé začiatky a ja ich mám celom zlé. Prvé video začali ma hejtovať, ak si to mohli pod komentármi. A neviem, ale mohla by byť sranda, tak prosím vás lajky, odbery. Budem za to strašne rád a už sa blížime k 10 odberateľom, už ich máme 8, tak strašne rád, že konečne konečne, nemôžem povedať, ide to rýchlo, ale že už budeme mať 10 odberateľov a za chvíľku to možno pôjde aspoň na tých 20. Som rád za všetkých a na našom channeli, to je náš, alebo len váš, ja tu len natáčam videjka, aby ste videli. Začneme nejakú novú sériu. A z Castle Crash som skoro, mňa to už celkovo tiež nebaví. Je to už nudnejšia hra, staršia hra, tak a neboli veľké odhlasy na to, tak nebudem. A budem natáčať takto Isaaca. Je to celkom zabavné. A toto bude len také chvíľková hra. Toto bude len taká informačka, tak možno 10 minút to budeme. Dobre. Tak, nesmiem zabudnúť zrelognutú vec. No. Takže čo mám v plánu? No. Rozmýšľam, čo by som povedal. Bude s nami natáčať celkom dosť let's playerov, som zabil. Nie let's playerov, ale spolužiakov mojich a tak. Nemyslíte si, že kopírujem Goga, alebo proste tak, že hovorím ich hlášky
Ja ich rád pozerám, ale a môžete si to mysleť, mne je to jedno, ale nejsom rád, keď si o mne myslíte, že klamem alebo tak. Hneď po tomto diele skončím tento a začnem natáčať druhý, na toto pokračovanie. To takto rozkúskujem radšej, lebo takto to bude podľa mňa lepšie. Takto to rozkúskovať a máme to najviac dielov, jak normálne let's play. Toto je taký gameplay už, tak pár dielov a keď sa vám to vážne bude páčiť, tak to budeme. Niektorí mi už hovorili aj v škole, že mám na hovno grafickú kartu. Ja za to môžem, ja budem natáčať takto, mne to takto vyhovuje, moc to na YouTube neseká, detaily na najmenšom, aby to tiež nesekalo. Ja som proste rád, no. Za chvíľku sa blíži koniec. Tak, verte tomu, že toto bude informačka, len čistá informačka, nebudeme dávať žiadny diel. Potom to dáme, keď budeme s niekým, že by sme komentovali dvaja, alebo tak. Ale dáme si to takto. Takto to je dobré. Prejdeme tohoto bossa a ukončíme to. Neviem, zase dostane možno dislajky, ale budem rád za tie lajky a komenty. Mohli by ste sa posnažiť, aby sme mali a prekonali hranicu 10 odberateľov. Bol by som sa, aby ste moc chceli, tak napíšte do komentárov a kúknite sa na staré videá, že či budete chcieť Veska, Lokiho alebo Kubika. Lokiho asi nie, lebo toho nechcem moc ani ja. Tak si môžete vybrať. Ideme teraz do knižnice, v tej sme ešte neboli. Tam sú takto knihy. Táto Book of Sin, tá mi vždy hodí nejakú vec náhodnú a toto mi dá damage. Môžete vidieť, že teraz mám maximálny damage. No, nie maximálny, ale zvýšený. A tuto nemám už nič. Tak ideme na bossa a rozlúčime sa. Minecraft budeme natáčať 1.5.2. Dobre? Tak. Porazíme a končíme. Teraz to je také suché, lebo som unavený, vieš. Je len 11 hodín ráno a je útorok, mal som v škole, ale ja som už hovoril, kvôli čomu som tam nešiel, tak teraz toho využijem a natočím nejaký diel. Asi teraz zomriem. A, vidíte. Tak, čaute. Uvidíme sa u ďalšieho dielu. Možno už aj s niekým. Tak, čauko, kakauko, čavce, mravce. Nie reklama na panu.